Dielenko moje, jako zvon zvonilo a v tom čičmáckom poli. Najslávnejšie doby ručnej výšivky odvial čas. Dnes tento náročný druh remeselnej techniky žije v tieni moderných výrobných technológií ako každé tradičné remeslo. Čičmianska výšivka je napriek tomu pojem. Jej kvalitu uznávajú a obdivujú ľudia na celom svete. A hoci sa jej v praxi venuje stále menší počet výrobcov, je živým dôkazom nášho kultúrneho dedičstva. Vždy sa však nájdu medzi nami ľudia, ktorým budúcnosť a osud výšivky nie je ľahostajný. Pátrajú po starých, takmer zabudnutých technológiách a objavujú ich pre nasledujúce generácie. Medzi takých ľudí patrila aj majsterka ľudovej umeleckej výroby Jolana Mičicová, ktorej nedožitých 84 rokov si pripomíname v týchto dňoch. Dielo pani Jolany Mičicovej si spoločne uctili rodiny, príslušníci, priatelia aj známi na vernisáži výstavy s názvom Výšivky Jolany Mičicovej na pôde úradu Žilinského samosprávneho kraja. Dnešná výstava svedčí o tom, že dobrí ľudia ešte žijú. Dovolili sme si v spolupráci s rodinou, jej rodinou, pripraviť veľmi zaujímavú výstavu 15 veľkých artefaktov, ktoré tu máme čest si pozrieť, a vlastne dala ich ešte počas svojho života do daru nášmu múzeu, Považskému múzeu v Žiline. Ako povedala, chce to nechať národu. Bolo treba nájsť ideu a myšlienku a tá vychádza priamo z tých starodávnych truhlic našich babičiek do súčasnej precíznej výšivky obrusov. A možno to najkrajšie ukončenie je v tom, že motívy čičmianske používajú sa teraz aj na etno oblečeniach, aj na športových oblečeniach našich olympionikov, takže čičmani žijú, čičmianska výšivka má stále svoj charakter a cvenk, nielen doma, ale aj vo svete. Fortiel našich vynikajúcich ľudí, ktorí z generácie na generáciu si aj umenie vyšívania odovzdávajú ďalej, svedčí o tom, že slovenské a chcete teda možno z nášho žilinského kraja naše umenie, ľudovomelecké umenie prežije. Pani Jolanu Mičicovú od malička priťahovala ihla a niť a svoj prvý obrúsok vyšila už v 8 rokoch. Počas svojho života sa venovala predovšetkým čičmianskej výšivke so žilinským výrezom. Ovládala všetky techniky vyšívania podľa počítanej nite a spolupracovala s ústredím ľudovej umeleckej tvorby ako majsterka ľudovej umeleckej výroby. Vyšila čičmianske kroje pre folklórny súbor Stavbár zo Žiliny, vytvárala vyšívané pozdravy, obrusy či prikryvky s čičmianským ornamentom. Po sebe zanechala umelecké hodnoty, ktoré sa nedajú finančne vyčísliť, ale ktoré nám navždy budú pripomínať a zručnosť našich predkov. Vzory si prekresľovala zo starých vzorníkov z archívov ústredia ľudovo-umeleckých remesiel. Za svoje výšivky bola mnohokrát odmenená a ocenená na rôznych súťažiach a výstavách na Slovensku i v zahraničí. Mama bola sama očarená tou čičmianskou výšivkou. Pustila sa do toho a tým, že bola taká cieľavedomá, uževnatá, tak ona dokázala v podstate hocičo. No a keď sa pustila do tejto výšivky, tak naozaj bola perfekcionalistka, snažila sa to dotiahnuť do naozaj detailov, až tak, že to, čo som hovoril, mnohé čičmianske ženy, ktoré ešte vtedy vyšívali a boli v podstate tvorcovia tejto výšivky, tak hovorili, že takto oni nikdy nevedeli. Svoje výšivky venovala Jolana Mičicová pre ďalšie generácie do zbierkových fondov Považského múzea v Žiline a Kysuckého múzea v Čadci.